kolegovia. Som rád, že po dlhšej prestávke sa tu mohol zase s vami stretnúť, takže som celku privítal aj tú možnosť, že keďže dnes som prvý pracovný deň v práci, že sa stretnem s vami takto pracovne. Na dnešnom zastupiteľstve, kde vlastne máme stanovený taký program, ktorý musíme nevyhnutne prerokovať vzhľadom na to, že máme dokončenú výstavbu nájomného bytového domu s tým, že máme poskytnuté všetky príspevky zo strany ministerstva, aj dotáciu, aj zo strany Štátneho fondu rozvoja bývania poskytnutú úverovú časť na kúpu tohto bytového domu. Akorát musíme zabezpečiť tento úver na kúpu nájomného bytového domu zriadením záložného práva. To je vlastne ten mechanizmus, ktorý si pamätáte aj v minulosti, ktorý sme schvaľovali pri predchádzajúcich nájomných bytoch. Takže privítať sa vás privítam a dovolte mi, aby som vám predniesol návrh programu dnešného rokovania, kde za prvé by bol zároveň otvorenie, schválenie programu návrhovej komisie a mandátovej komisie schválenie. Potom bod číslo 2, čo je hlavný bod, prevody nehnuteľnosti a nakladanie z majetku mesta. To je zabezpečenie úveru na kúpu nájomného bytového domu s riadením záložného práva. Za tretie je bod rôzne, za štvrté sú interpelácie, za piaté sú interpelácie občanov. Vzhľadom na to, že skutočne sme zvolali toto zastupiteľstvo veľmi promptne, nechcem dnes zdržiavať nikoho z nás, pretože určite ste si aj svoje pracovné a osobné veci zariadili mimoriadne, tak interpelácie, pokiaľ by boli zo strany vás, poslancov, poprosím vás, buď ich máte písomne, alebo písomne budú zaznamenané a písomne vám bude odpovedané, tak vzhľadom na to, že som nepozýval ani vedúcich jednotlivých oddelení z mestského úradu, takže poprosím vás, keď sa k tomu dostaneme, k tomuto bodu, takže až niečo budete mať, tak písomne a samozrejme, že aj písomne bude odpovedané v súlade s rokovacím poriadkom. K tomuto návrhu na program dnešného rokovania zastupiteľstva, máte niekto nejakú pripomienku, dotaz? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o programe dnešného rokovania. Hlasujeme, poprosím vás. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ešte pre vašu informáciu, z 13 poslancov je neprítomný akurát pán Repisky Zdeněk, ktorý sa zákonným spôsobom ospravedlnil z pracovných dôvodov, je mimo, takže zastupiteľstvo je uznášané schopné v počte 12 poslancov z 13 zvolených. Dobre, ďakujem pekne, budeme pokračovať k tomuto bodu ešte ďalšou časťou, čo je bod číslo 1, otvorenie. Schválený program máme. Návrhovú komisiu dnes navrhujem, aby pracovala v zložení v návrhovej komisii ako predseda pán poslanec Štefanča, členka komisie návrhovej pani poslankyňa Hricová a pani poslankyňa Šurková ako členka komisie návrhovej. Poprosím vás, máte k zloženiu tejto návrhovej komisie pripomienku? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme en bloc za zloženie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ešte druhá komisia. Schválime si mandátovú komisiu na dnešnom rokovaní. Navrhujem, aby pracovala v zložení pani inžinierka Kazimírová ako zástupkyňa primátora, ako predsednička tejto mandátovej komisie, pán poslanec Hajdony ako člen komisie mandátovej a pán poslanec Oslanec ako člen mandátovej komisie. Máte niekto na doplnenie alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, hlasujeme za zloženie mandátovej komisie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Svoje s rokovacím poriadkom určujem dnes za zapisovateľku slečnú Adamcovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu inžinierku Janku Vavrovú. Dobre, to je k bodu číslo 1 a k procedurálnym otázkam všetko. Prejdeme teda k bodu číslo 2. Sú to prevody nehnuteľnosti a nakladanie z majetkom mesta, bod 2.1, zabezpečenie úveru na kúpu nájomného bytového domu s riadením záložného práva. Materiál máte predložený
pokiaľ máte niekto nejakú pripomienku, ja vás poprosím, skúste si ešte opraviť. Tým, že sa to pripravovalo dosť narýchlo, vzhľadom na to, aby čo najskôr sme mohli veci zrealizovať administratívne, aby tí ľudia tam mohli čo najskôr bývať, takže stávajú sa aj takéto veci. Ale poprosím vás, v bode 1 v uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje a máte bod 1 v liste vlastníctva číslo 4086 ako. A tam si v prvej odrážke parcela registra CKN 2251 upravte si druh pozemku zastávané plochy, tam je zastávaná plocha a nádvoria, zastávané plochy a nádvoria. Zastávané plochy a nádvoria. To je taká chybička krásy. Až to máte, zastávané plochy a nádvoria o výmere 337 m štvorcových. A druhá chyba v písaní je, kde v bode číslo 2 v tomto uznesení, v liste vlastníctva číslo 1788 ako pozemky, je prvá odrážka parcela registra CKN, a máte tam taktiež druh pozemku zastávané plochy a nádvoria o výmere 70 štvorcov. Zastávané plochy a nádvoria. Nie je zastávaná plocha a nádvoria o výmere 70 metrov, ale zastávané plochy a nádvoria. V druhej odrážke, v tomto istom odstavci, v druhej odrážke, hneď nasledujúcej, máte uvedené parcela registra CKN číslo 2251 lomeno 308. Opravte si to lomeno 309. Máte. A tretia odrážka, takisto zastávané plochy a nádvoria. Malo by to byť zhruba všetko. Ešte jedne v poslednej odrážke, takisto druh pozemku zastávané plochy a nádvoria. Dobre. To znamená, že toto vlastne by malo byť všetko, čo sa týkalo tých maličkých chybičiek. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie, nech sa páči. Pokiaľ nie, nech sa páči. Chcem sa iba spýtať, že kedy budú odovzdané tie byty už oficiálne, kedy sa ľudia budú vzťahovať? No, odpoviem ja aspoň to, čo viem, pretože ešte počas čerpania dovolenky bol som oslovený, že či budeme oficiálne odovzdávať, zrejme asi sa niekto chce aj z ministerstva zúčastniť, ale pre nás je dôležité, že aby sme v mesiaci august administratívne odkúpili bytový dom, takže ja počítam, v mesiaci august by sme mohli uzavrieť s nájomníkmi nájomné zmluvy a do konca augusta by mohli byť nasťahovaní. Uvidíme, ako rýchle bude konať ministerstvo. To znamená, že my toto uznesenie prikladáme k žiadosti, posielame na štátny fond rozvoja bývania aj na ministerstvo, ako rýchle budú oni konať. No určite sa budem snažiť ten termín dodržať aj voči tým ľuďom, o ktorom som to povedal, mesiac august. Dúfam, že sa vám to podarí. Všetko k návrhu na uznesenie. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, budeme hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako ho máte predloženého v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti dnešného krátkeho rokovania. Ďalší bod, rôzne, poprosím vás, kto máte do rôzne podľa rokovacieho poriadku, nech sa páči. Pokiaľ nemáte nikto do rôzneho, prejdeme k ďalšiemu bodu, sú to interpelácie poslancov, je nejaká poslanecká interpelácia, poprosím vás. Pokiaľ nie je poslanecká interpelácia, prejdeme na bod číslo 5, to sú interpelácie občanov, nevidím tu občiansku verejnosť. Vidím niekto iný, že by sa prihlásil ako občan. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 6. Je to záver dnešného rokovania. Ja vám chcem veľmi poďakovať za to, že ste si našli čas, zariadili ste si svoje osobné veci a pracovné tak, že ste prišli, pretože dnešný bod bol veľmi dôležitý pre
budúcnosť nie len samotnej tej stavby, ktorú sme pripravovali, ale aj pre tých ľudí, ktorí sa tam očakávajú, že v najkratšej dobe nasťahujú. Takže ďakujem vám aj za to.